Odvolávanie pokračuje. Šutaj Eštok dostal od Smeru svojho parlamentného advokáta. Šutajov advokát v pléne je Tibor Gašpar. Je až úsmevné, koľko pletiek. A čo hentizmov a pochybných, asi tiež nezákonných, kto vie, či pravých prepisov nahrávok, cituje dnes poslanec Smeru Gašpar. Snaží sa znemožniť a zdiskreditovať vyšetrovateľov, pri ktorých mal byť porušený zákon zo strany ministra vnútra. Som znechutený tým, ako sa bývalý policajný prezident, hodnosťou generál a súčasný poslanec Národnej rady Slovenskej republiky spreneveril pravde. Zradil svoje poslanie a slúži nespravodlivosti. Obrátil sa chrbtom poctivému hľadaniu pravdy, zabudol na česť a osobnú integritu. Namiesto toho zahmlieva, manipuluje a zavádza. Snaží sa odpútať pozornosť, a to všetko v službe pre ministra Eštoka, ktorý má dnes na povel políciu. Keby nebol súčasťou Smeru, ktorý má za sebou stovky káuz, keby nebol sám vyšetrovaný v kauze Očistec, keby jeho syn nesedával na konšpiračnej chate, ktorých videá sú na internete, tak by som si azda myslel, že sa len zásadne mýli a je popletený. Ale po tom, čo za demagógiu predvádza v pléne, si už nemyslím nič dobré.